príbeh, o ktorom všetci dnes vieme, že bývalý slovenský prezident Michal Kovács mal ostrovať pani Ivanovi Lexovi za niečo, o čom všetci vieme, že hovoril len pravdu. Michal Kovács hovoril pravdu o únose svojho syna, ale má sa za ňu ospravedlniť. Keď znovu, ako sme svedkami, víťazstva lži. A to sú len drobné príbehy v celom mori lží, ktorom sa ocitáme. Zaujímavé je, že zdá sa, a v tej debate možno z toho vyplynie, a musíme si uvedomiť, že samozrejme tento panel nevyrieši problém lži, ktorá žije s človekom od jeho zrodu. Ale budeme sa pokúšať definovať, hľadať jej príčiny v krajinách, z ktorej naši ctení panelisti pochádzajú, z ktorých ich predstavím. A neočakávajte, že prídeme s riešením, ale predpokladám, že debata bude veľmi zaujímavá. Myslím si, že lož je v tejto fáze predsa len istým fenoménom, ktorý má okrem historického pozadia aj nejaké nové aspekty. A poviem ešte poslednú vec, ktorá mi napadla, keď som premýšľal o loži, že aj v susednom Maďarsku sme boli svedkami toho, ako bývalý premiér maďarský Ferenc Gyurcsány. A to je veľký paradox. Možno prvý raz v živote povedal pravdu, keď na jednom stretnutí svojich stranických kolegov im povedal, že celé roky sme klamali. A za túto pravdu o vlastnej lži dostal padáka. Celá spoločnosť maďarská dodnes, keď do Maďarska chodím, proste vnímam ako pre nich jeden z najviac traumatických zážitkov ponovembrového života. Je toto svedectvo o lži, ktoré potom malo ďalekosáhle politické následky. To znamená, že dokonca aj keď sa priznáte o lži, tak paradoxne na to doplatíte. Tým krátky úvod teraz predstavím panelistov, ktorých máte v ich životopisy a máte v tejto rovnej brožúrke, takže ja budem veľmi stručný. Ale nedá mi teda, aby som predsa len nepovedal, že táto zostava je proste úctyhodná. Ja som veľmi rád, že môžem moderovať tento panel. Po mojej ľavej ruke je Giacomo Di Girolamo, taliansky novinár, ktorý má s lžou svoje skúsenosti a venuje sa talianskej mafii. A jeho život je